dá sa znížiť hmotnosť len kvalitnou stravou. Iba. Dá sa. To znamená, keď si spravíš dve skupiny, ktorá má len dobrú, zdravú stravu, nepoviem prísnu dietu, ale dobrú, kvalitnú, zdravú stravu, ale to isté má aj tá druhá skupina a prída k tomu pohyb, tak je tam veľký rozdiel v úbytku hmotnosti, dajme tomu, ale keď už cvičiť, tak si treba uvedomiť, že tých 80%, 75-80% je tá kvalitná strava, čo sa týka toho, ako to telo vyzerá aj ako sa fyzicky cíti, lebo pre telo je najväčší problém spracovať tú stravu. To je akože najväčšia úloha nášho tela. Dáš do tela stravu, teraz sa všetka tá krv okolo žalúdka, to tam príde, všetko to pracuje a musíte živiny rozviesť do každej jednej bunky nášho tela, hej. Čiže to je pre neho taký dosť náročný proces. Ten proces ty potom znáročníš tým, že mu dáš aj ten fyzický nejaký výkon, že musí cvičiť, ale tých 20% tomu, čo dáš telu, tak to je tá, ako by som povedala, čerešnička na torte, alebo keď necvičíš, tak sa nezdokonaluje tvoje srdce, nemáš na dobrej úrovni plúcny systém, hej, kapacitu plúc nemáš rozvinutú a hlavne nemáš svalový tonus. Možno, že často vidíš niekedy aj veľmi štíhle dievčatá, ale vidíš, že to telo je také, hovoríme to laicky mlandravé, hej, že nie je pevné, že sa to trasie. Veľakrát aj keď vidím mladé modelky, baby na pódiu, hej, keď sú v spodnej bielizni alebo niečo, že keď sú mladé, tak to ešte drží, hej, ale keď už to príde do nejakého veku, bez toho cvičenia to proste nedáš.